Vedieť básničku so slovenskými a nejaký vzorec, ktorý aj tak hneď nejak doštuduje za mňa. Život to naučí. V živote sa zoznámi, ľuďmi budeme v kontakte, jednotlivý, tak toho bude aj biznis, toho budeme lovať. Idem s ním a zrazu už vieme, kde. Všetci sú na sociálnych sieťach a nikto s nikým není. Urobíme si dobre a každý ide svojou cestou. Lebo teraz nemusíme spolu dovolenkovať, my spolu nemusíme mať. A vždy hovorím, robme spolu biznis, ja zarobím a môžem sa rozhodnúť. Mne to nevadí, že ty zarobíš, ale nech aj ja som Tam je stoja skutočne. To nie je kotúč, to je kotúč je normálne koleso. Koleso? Normálne koleso. Zo Slovenska si? Nie, do Srbska. Jaj, tak neviem, jak sa to povie po srbsky, ale tam vidíš, tam máš Koleso, toče. koleso, no. Jak sa povie kotúč po srbsky? Koleso. Ten. A zober, akú váhu chceš? Akú váhu chceš? Máš zobrať 15. 15.
Nevadí, netreba, poď tu pridaj sa, tvoja dobrá šipka, si parád. Nechaj ho tak, poď. Poď sa tam dám, aby si videl čas. Čo bolo? Už boli 20, 30, 40. Teraz ide 40, 30, 20. No, takže poď na čas. Slúžime, jedna časť, druhá časť, tretia časť, triceps, pred sebou, vyťahovanie, štvrtá časť, triceps. 5. časť, rebici, 6. časť, utáčanie, 7. klikni, rozkrok si Vojko nohy, jo? Tak a pevne stoj na tých nohách, ok? Poďme, pokrč si nohy a pevný, aj s telom, pridaj sa, poď, ho, ešte máš čas, tej prvej koloj. Môže byť minútka. Ty môžeš. Dneska nemal som. Kedy máte super si? Ja pôjdeš do toho. Teraz končia.
Poď. Nevadí, ale zase si bude všetko robiť, víš to? Nebude to vykonávať, ale to budú oni robiť trikrát, nie to je nohy, rucháči. Mám tréner 10 a 15 s nami váhať, potom 20 kg, takže 10 a sú. Oni sú ešte skôr boli aj tam. Až to je za to. Poď, vytáčaj sa. Láhaj si na trba, vytáčaj. Ešte oni pôjdu 30, 20, a to nebudú. Ešte teraz odísť, čo? To nebude tak, že to nájde, jo? Poď, Láčka, idú kliky, opa. Kliky, poď. Plynie ten čas veľmi rýchlo, poď, už len 30 sekúnd. Tak, Noric. Poď, rob. Šálko potom, keď je zmena zakryť, poď. Buď sa niekedy im nahlas, 10, 20, 30. O, druhá strana. Teraz ideme z kolie, do čupu skáčeš. Hop, a vy, hop, to jo, a zasa dole. Čo robíš? Dole na kolená sa dá, ja vyskoč. Hop, a dole sa dá. Ale vyskoč vyššie, báť, neviem, tá halabala, ešte vyššie. Úplne, hop, to jo, a daj sa dole. Úplne, vieš, vyskočiť dole. Ešte viac, ešte vyššie. Jak keby si do stojky úplne skočil. Poď, do vyrovnaných noh, dobre. Hop, poď. Poď, nedám sa. Ešte vyššie, more, nesadaj na peci, vyskoč. Vieš, vyskočiť úplne vysoko. Aby si nečúpil, hop, to jo, zasa, dole, a vyskoč, úplne, švic, to jo, poď, zasa, hop, dole, hop, a už dole. Zasa. A ideme, kráčame teraz, hore, hop, znovu, tak, jak, hop, vykroč na druhú nohu. Potom ešte mám hrať, či nie? Ne, ešte jedna hore. Tak? Tá dona malá? Máme nohy, ale lana robíme, jo? Dáme všetci, ale lana sa nedeje. Á, je bez, on tú väčšiu silu nenarobí. Nerob to, lebo vychádza z teba všetko potom. Urobíme lana a potom tebe každý ešte urobíme bránu a potom bráň. Nech prešla ešte minúta, pán. Premerám čas, tak máme sebe. Lebo urobím aj môj bývalý tréner. Potom urobím a voľne. Dobre, Poď, no, tak. No dobre, takže okej, ideme začneme ale viete, vy ste to ako robili, tak skúsme to aj normálne. Poď, dávaj, posledné kolo, poď. Poď, kráča. Poď, idem, dopomáhaj si nohami. Tamko, dlhé gumy, kde sa dajú objednať? Také strany? Polskej? Tu, jak som objednal, musím sa opýtať otca, odkiaľ to objednal. Opýtaj sa.
Tam ako bodí ide na tučenie. No, na budúci tak nie je menej, kde je to. To má super. Poď tam troška vyskúšaj na to, no? Lízal si tento byt? Lízal si tento byt? Aj, Bartman, to tam v tom je problém, Bartman. S nohami ja som neviem. Liezlo na tyči, keď sme Hej. Ale potom mám to zakázať. Albo minimálne neuvedem domov. Nie, to u nás nie. U nás také rane neuvedem. To nie som si. Tak či pomôžem sa, keď. Je 10 kg, 10 sérií po 6 opakovaní. Celkom v pohode.